Tak na toto auto by som sa vedel pozerať naozaj dlho ako na nejaký obraz, pretože toto je podľa mňa jedno z najkrajších aut, aké sa u nás dnes ponúka, a je to najnovší model luxusnej francúzskej značky DS, a práve tento model DS4 asi tak najviac zhmotňuje tú filozofiu tejto značky, a to je elegancia, luxus a extravagancia. Je to auto pre ľudí, ktorí sa chcú odlišovať, ktorí chcú vystúpiť z toho mainstreamu. DS4 prichádza ako klasický hatchback, šmrcnutý trošku do crossoveru. Ponúka sa aj ako verzia cross, ktorá je ale len trošku viacej oplastovaná, hlavne na blatníkoch. Už predná maska je krásna, je vypletaná, patria k nej aj LED denné svetlá, ktoré majú netradičný tvar, k tomu LED matrix svetlá, a pri odomknutí auta vám to celé zahrá také pekné svetelné divadielko. Predĺžená predná kapota a obrovské 20-palcové kolesá dávajú tomuto autu taký športový vzhľad, k tomu prelisy na karosérii, a niektoré vytvárajú taký trojuholníkový efekt, a ten trojuholníkový a kosoštvorcový efekt dominuje exteriéru, ale aj interiéru. Trojuholníčke kosoštvorce nachádzame aj v grafike zadných svetiel, ktoré sú úzke, a opticky 1,78 cm široké auto ešte viac rozširujú. Pod piatými dverami je základný objem batožného priestoru 430 litrov a o 40 litrov menej bude mať plug-in hybridná verzia. Po sklopení zadných operadiel sa bohužiaľ vytvorí dosť veľký schod. Nenájdete tu ani dojazdovú rezervu. Jej miesto zaujal subwoofer 14 reproduktorovej audio sústavy. DS4 má celkom kompaktné rozmery do dĺžky 4400 mm, rázvor osy kolies je 2675 mm, takže dá sa pohodlne sedieť aj vzadu, ale v tomto aute bude každý chcieť sedieť vpredu. Interiér opäť niečo úplne iné, ako poznáme v dnešných autách, a o tom, že moderný interiér a prístrojová doska nemusí byť len o veľkých tabletoch a displejoch, tak DS4 dáva o tom jasný dôkaz. Krásne, čisté línie prístrojovej dosky opticky opäť rozširujú to auto tu v interiéri, a naozaj v tejto našej výbave Rivoli, tak to sú len kvalitné materiály, krásna koža, drevo alebo takáto hliníková imitácia. Fantastické sedadlá majú navodiť dojem takých luxusných remienkov na luxusných hodinkách. Môžu byť vyhrievané, ventilované s masážnou funkciou. Máme aj tu veľký centrálny displej, ktorý je ale zakomponovaný pekne do prístrojovej dosky, netrčí, a veľmi málo hardvérových tlačidiel, a keď už sú, tak opäť majú tvar trojuholníka alebo kosoštvorca. Niektoré sú umiestnené úplne ináč, napríklad tlačidlá otvárania okien sú tiež netradične umiestnené, ale sú mimoriadne ergonomicky, veľmi rýchlo sa k ním viete dostať. Na stredovom tuneli máme ešte jeden ďalší displej, je to taký touchpad. Pri navigácii alebo telefóne si vy viete na ňo napísať adresu, alebo keď hľadáte telefónne číslo, tak dokážete prstom na to písať, alebo viete dlhším potlačením tohto displeja a potom len ťahom prstom sa viete dostať do takých najdôležitejších vecí, ktoré najčastejšie používate pri nastaveniach, ktoré sa vám zjavia na veľkom centrálnom displeji. Aj pred vodičom je digitálny displej, čiže žiadna analogová ručička. Viete si tam nastaviť a vyvolať informácie o jazde, o staniciach rádiových alebo navigáciu, ale takisto môže slúžiť aj pre nočné videnie, ktoré toto auto má, bohužiaľ síce za príplatok, ale je to prvok bezpečnosti, ktorý by podľa mňa mohol byť povinný v každom aute.
My máme v DS4 1.6-kový benzínový štvorvalec s najvyšším výkonom 165 kW, čo je až 225 koní a dá sa jazdiť s týmto autom za výrobcom deklarovanú spotrebu. Po týždňovom jazdení sme mali priemer niekde okolo 7 litrov a DS hovorí o priemernej spotrebe podľa VLTP normy 6,9 litra benzínu na 100 km. Základným motorom pre DS4 je trojvalcová 1.2 s výkonom 96 kW alebo 1.6 s nižším výkonom, ako máme my, 133 kW. Je tu ešte možnosť aj dieselového motora dokonca, 1.5 96 kW alebo potom plug-in hybridný pohon, ktorý má výkon takisto ako máme my, čiže 225 koní. A tú silu naozaj tento motor má, krútiaci moment až 300 Nm, dokáže toto auto rozhýbať z 0 na 100 pod 8 sekúnd, 7,9 sekundy a maximálna rýchlosť až 235 km za hodinu. A k takej naozaj dynamickej jazde prispieva aj 8-stupňová automatická prevodovka. Jednou z ďalších prémiových charakteristík je akustický komfort. Skrátka, DSK jazdí ticho a v kabíne nepočujete vonkajší hluk a hluk motora ani pri vyšších rýchlostiach. Veľmi príjemne a luxusne jazdí toto auto aj vďaka mimoriadne dobrému podvozku. Je komfortný, je luxusný, dokonca príplatková výbava síce, ale je to DS technológia. Tlmiče sú spojené s kamerami, ktoré snímajú cestu a presne určia, ktorý tlmič ako má zareagovať na tú cestu, aká je rozbitá. Treba povedať, že na tých našich cestách sa tento systém naozaj napracuje, ale aj napriek veľkým 20-palcovým kolesám s nízkym profilom je tá jazda mimoriadne luxusná. DS4 je naozaj iné auto. Tých aut nebude na našich cestách veľa a je to vyložené auto pre ľudí, ktorí sú individualisti, ktorí sa chcú odlišovať, ktorí vedia oceniť luxus, eleganciu, ale aj tú extravaganciu. A je to pre ľudí, ktorí sú ochotní vystúpiť z radu, chcú byť iní, ale sú ochotní si za tú inakosť aj zaplatiť.